Ahoj, všetci pri bare. Prosím o pozornosť. Budeme tu mať veľký súboj, pretože síce Matej si dneska povedal s Miškou áno pred starostou. Ale čo to znamená? Možno by to niečo znamenalo, keby Miška nebola skutočná princezná a ešte by sa o ňu niekto neukázal. Vy už samozrejme viete, kto je to. Princezna Papagio, Shaolinský mních a ešte dokonca drak, ktorému Maťo Mišku vyfúkol. Takže ani jeden z nich si to nechce nechať ujsť. A Maťo dneska bude musieť o Mišku vlastne bojovať. Druhé kolo. Takže poďte. Ako prvý bude musieť bojovať s dvomi rytiermi. No, je to aj rytierka, čo svedčí o tom, ako je Mišku záujem. A príde ako prvá, privítajte prosím princeznu Papagio. Je to síce žena, ale nechajte sa z mňa. Trénoval sa Robin Hood a veľmi dobre vie bojovať blízka. Okrem toho, ale, pretože máte dneska vo forme a podľa vašich stav ho vidíte a ešte sa tu rozcvičoval, tak jej príde na pomoc Shaolinský mních Zio Šimonovič. Je to syn čínskeho husára a bol trénovaný v Shaolíne, čiže máte sa má na čo tešiť. Vydám. Takže si pustíme bitvu a súboj môže začať. No poďte! Počkaj, štíta vyrozí. Mrtví si! Takže vidíte, aká je Maťová láska, nešetrí ani žen. Nie je samo čo diví, ale teraz prichádza staroveké zviera, obrovský drak, rodiaci ohne, so sexy nechtami. Nie, zle ho si pustil. Vypustite krakena! Nechce ísť. Zrejme sa na oko Maťovho umenia bojového. Ešte nechce. Draku.
Давай!